Ministerstvo školstva predčasom vyhlásilo výzvu na podporu vzdelávania predškolákov, do ktorej sa zapojila aj materská škola v našej obci. V projekte financovanom z Európskej únie bola škôlka úspešná a z projektu sú podporené obe predškolské triedy v materskej škole. My sme sa do tohto projektu zapojili a získali sme teda finančné prostriedky na dvoch vychovávateľov. Nakoľko v našej materskej škole máme momentálne 51 takých detí, ktoré teda sa pripravujú na vstup do základnej školy. Čo je vlastne úlohou týchto pomocných vychovávateľov? Je to hlavne napomáhať adaptačnému procesu, aby si tieto deti ľahšie zvykli na toto prostredie. Počíta sa tam s deťmi aj s zdravotne oslabenými, zdravotne postihnutými alebo rómskych detí, ktoré by inak do tej materskej školy nechodili. Takže v podstate je naozaj potrebné, aby učiteľka, ktorá v súčasnosti má na starosti 25 detí, aby sa mohla individuálne venovať týmto deťom tak intenzívnejšie. Takže na to vlastne nám poslúži aj tento pomocný vychovávateľ, čiže budú sa môcť individuálne viac venovať týmto deťom, tie ich oslabené oblasti intenzívnejšie rozvíjať. Finančné prostriedky z projektu sú účelovo viazané na podporu vzdelávania v predškolských triedach. Vedenie školy preto do oboch tried zabezpečilo napríklad nové interaktívne tabule, určené primárne na vzdelávanie, ale aj rozvíjanie jemnej motoriky detí či zábavné hry. Podarilo sa nám zakúpiť nové interaktívne tabule, ktoré vlastne tento výchovno-vzdelávací proces oživia, budú tieto vzdelávania pre deti aj z tých sociálne slabších rodín atraktívnejšie a vlastne tak sa snažia učiteľky v týchto triedach aj vlastne docieliť a dostatočne pripraviť tie deti na tú základnú školu. Projekt sa bude realizovať v druhom polroku tohto školského roka a počas celého nasledujúceho školského roka.